Ja som počul taký prípad, ktorý sa reálne stal, že bol chlapík, ktorému operovali niečo v žalúdku, zavreli ho, prišiel domov a po mesiaci cítil bolesti brucha, tak sa vrátil do tej nemocnice, tak ho znovu otvorili a ten primár kúka a tam tie lekárske nožnice boli zabudnuté. Tak to tak vyťahol a s takým pohrdavým pohľadom sa pozrel na tie zdravotné sestry a hovorí, ha? A vy ste ma upodozrievali z toho, že som to ukradol. To tu teraz vyzerá ako debil. Bože. A ja som zachytil prípad v Amerike chlapika, ktorý došiel do nemocnice s tým, že mu vo veľmi spodnej časti tráviaceho traktu, až na tej úplne konečnej, a uviazla mu tam pomerne hlboko babika Barbie. A pýtali sa ho, že prosím vás, jak sa vám tam tá babika dostala? A on hovoril, že no ja som na ňu spadol. A oni, že počúvajte, ale to by znamenalo, že vy teda jednak ste rázne spadli, tá bábika musela stáť, nejako zázračne prenikla cez vaše oblečenie, nič vám tam dole nenatrhla, len veľmi rázne a hlboko teda vklzla do toho konečníka, toto nám chcete tvrdiť. A chlapík na to povedal, prišiel som sem s týmto vysvetlením a budem sa ho držať. Áno, tak niekto si myslí, že zadok je preto taký rozpoltený, že človek spadol na sekeru. Ježiš, neviem, či toto čiže ešte ja mám. Čiže keď chcem povedať, prosím vás, nemohli by ste mi predať niečo na sekeru, to ako sú myslí? Počúvajte, ale no, to je dobré. Ako to? Ja sa vôbec tomuto nečudujem, to už posledné, musíme to uzavrieť, tú tému, lebo sa to zvrháva. Ticho teraz, vážne. Pardon. My sme svojho času robili takú reláciu, ktorá sa volala Čo dokáže ulica skrytou kamerou. Sme nakrúcali, témy chodili od ľudí a jedna z nich bola, aby sme urobili rentgenovú snímku takých veľkých predmetov a možno si to videl a ukázali tým ľuďom v ambulancii, že čo to zjedli. No tak my sme s Oliverom boli ako doktor a sestrička a mali sme na tej rentgenovej snímke aj príbory celé, tak, ale mali sme aj svietnik trojramenný. A to ja som povedala, to je už ale fakt blbosť. Toto nikto, to nebude vtipné, na toto nikto nenaletí a tak ďalej. Nahrávali sme na Záhory, ospravedlňujem sa. A taká babenka teda vošla, už sme jej ukázali, že čo teda má. A ona sa tak na to pozrela a povedala, Pane Bože, a to ja kedy sem zjedla? Však sem nedelu ani v kostele nebyla. Takto krajšie som to chcela zakončiť. Milí priatelia, končíme naozaj. To bola posledná téma. Majte sa pekne. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Opatrujte sa, buďte zdraví. A dúfam teda, že sa potom budeme vidieť opäť o týždeň vo štvrtok. Neviem, kde mám mobil. Mohla by si mi zavolať? Milá, prosím ťa. Ja som vedela, že to... A čo vám ho zrytivíte? Čo ti ho?